Skadiaľ. Wow. Dobre. Táto pod Marekovú chyžu. Kade vyšla? Tá tu stade z Marekovej chyži, nie? Tu stade z kuchyni. Hej. To nebude už tam jesť. Ty kokos. Ale jak ide rýchlo. Ale že pod každým domom je had. Hej, pod každým domom je had. Dobre, Áno, to hej. vieš, každá žena je hadica. Marek, poď dolu. Idze, on pôjde dolu do toho, Štipe? do Jarku. Žovka, štipe. Užovka štipe. Hej. Marek, chyť ju. Choval si sebe hada na pleciach. Nechaj, nechoď tam pred neho. Čom? Bo sa otočí nazad. Pôjde tam aj dole, nie. Kelo má da zmete, dosť veľký samec. Chovajme ho doma. No, Lukáš, Ty, a keby hej, no. Keby oni Hugo, videli. co by robil? Ale puš chuda na ňu, toga. Hej, Uštipne ho. uštipné ho. Hej, určite, táto není jedovatý hatý. No, čo ty vieš? Tá užovka není jedovatá, ja ju Ale chytím do aj- ruky, daj 100 eur a chytím. Jo, zachytím ju aj ja. Na ísť do suseda. Aha. Tam vyšla. Chyť sa za chvost a vyrúsol von. Nie. Ty vole. Hľadať ziru. Mario, Je postačí.